Materská škola na Tranovského ulici vo Veľkej má konečne priestory hodné 21. storočia. Za posledný rok prešla rozsiahlou rekonštrukciou. Finančne náročný projekt sa podarilo dotiahnuť do konca. Škôlkarom sa tak zlepšili podmienky a už fungujú v nových triedach. Materská škola vo Veľkej prešla rozsiahlou rekonštrukciou. Škôlkari čakali rok, aby sa do svojich priestorov mohli vrátiť. Od začiatku septembra už fungujú v pôvodnom režime, no hlavne v nových triedach a o mnoho príjemnejšom prostredí. Táto škôlka bola totiž v najhoršom stave. O to väčšiu radosť prinieslo jej opätovné otvorenie. Zrekonštruovala sa celá budova, zaviedli sa nové siete, nová kanalizácia sa urobila, čo už bolo veľmi dôležité. Máme novú kotolňu, ktorá je naozaj na takom modernom princípe, máme tepelné čerpadlo. Všetky triedy majú svoje vlastné sociálne zariadenia. Rekonštrukcia sa však nezaobišla bez problémov. Vyžiadala si poriadny balík peňazí, s čím sa už muselo vysporiadať súčasné vedenie mesta. Musím povedať, že sa dosť predražila. Z pôvodných 780 tisíc to vyšplhalo až na 1 40 000. Pôvodne sa totiž počítalo aj s finančným príspevkom od štátu vo výške 340 tisíc eur, no mesto musí financovať plnú sumu. Prišli sme o tento príspevok zo štátu, pretože boli zle vyplnené žiadosti a začalo sa s rekonštrukciou skôr ako sa malo, to znamená, mesto porušilo v roku 2018 podmienky a začalo stavať skôr ako malo podpísanú zmluvu so štátom. Čo sa týka priestorov, samozrejme sú jedni, alebo môžem povedať, že sú najkrajšie v meste v súčasnosti, ako čo sa týka škôlok. A som rád, že Veľká prišla k takýmto krásnym priestorom. Tak v prvom rade chcem naozaj poďakovať mestu Poprad za to, že môžeme byť v týchto krásnych zrekonštruovaných priestoroch a v jednej časti aj novej, pretože jedna taká minimalistická časť sa aj pristavila. Deti majú aj nové vybavenie tried, nový areál a o mnoho komfortnejšie podmienky. Pretože sme mali miestnosti tried robené tak, že boli podesty a hore deti spali, čo vlastne sa prieči pravidlám, aj zužuje priestor, takže tu vlastne sme sa vrátili k tomu komfortu, ktorý by mal byť, že je spálňa a herňa osobitne. Kapacita materskej školy sa prestavbou nerozšírila, aj v tomto roku sú otvorené 4 triedy. Deti však už majú priestor na odpočinok a svoje aktivity. A tak by mala vyzerať škôlka 21. storočia. Myslím si, že až taká veľká rekonštrukcia není potrebná, ako bola tu vo Veľkej, v žiadnej škôlke, pretože naozaj tu bola najhoršia situácia. Ale každá školka niečo potrebuje, takže budeme pokračovať podľa dôležitosti a naliehavosti, tak by som povedal. Takže postupne sa budú dávať do poriadku aj ďalšie. V tomto období sa už rieši prístavba materskej školy na Potatranskej ulici.